Ahojte, čaute, zdravím vás, ja som Rino a vítam vás pri ďalšom dieli z Let's Play na hru Mafia. Minecraft mal byť dneska na miesto Mafie, ale žiaľ, neviem prečo. Minecraft mi z nejakého dôvodu seká, neviem prečo, tak z toho dôvodu točím Mafiu. Dúfam, že to nevadí, ja si myslím, že možno je aj lepšie. No nič, ja vás tu vítam. Ideme hrať ďalšiu misiu, volá sa Molotov Party. Všetci už asi tučia. Všetci už tučia, o čo ide. No, štartuj, poď. A dostal som takú radu, že si mám trošku viac ísť. Tak to asi. Tak to ľudia to budem aj tak ešte zvyšovať, takže... Tak to si to zvýšime. Trošku zvýšim. Dobre. Oj, či som zvýšil. Dobre. Jedi do more. A ja som neviem. To je klaxon. Oh, to bolo čo? Jo, to je pomalý, nemali sme si toto bratele, asi musíme, čo? No nič, nevadí. Začína sa nám stmívať. Pomedzi toto prejdeme. Sa nám práši pod kolesami. Jo. Sa nám zadymil motor. Prehrieva sa na motor. Prehrieva, lebo to nie je možné, že by sme už nemali poškodiť, veď ešte sme nezačali jazdiť, no. Je nám to jasné, prejdeme cez tento tunel, potom pôjdeme po tom, to je asi Julian Bridge, čo? Predpokladám, potom prejdeme po tom moste a predbehneme týchto čudákov. Hej, ty čudák. Na, to bude prvý. Má zlepšie auto. Keď budeme lepšie auto, rozdáme sa ešte raz. No, nevrám mi, že to nevidieš. No, veď za to. Som sa normálne zľakol. Motor sa nám radne prehrieva. Dobre. Metro, únové metro. Ty? Ubočíme sem. Dobre. Elektrická, tam bola. Elektrická. Dobre, ideme ďalej, potom... Že si už asi vedel, o čo ide. Ale nechcem prezrádzať, keby náhodou nevedel, o čo ide. Keby náhodou nikto nevedel. Áno, tu je ten... Vidíme to, poď. Prerať si na jednotku. Dobre, kde máš. Poď. Neboj sa, to vytiahneš. Poď, veríme ti. Ja silou vole ťa tam tlačím očami. Potom na tej misii urobím niečo, tak asi to určite niekto pozná. V tej misii sa dá urobiť jedna taká vec, aby po vás nešli. Som si rád, či to poznať, ale určite tí, čo hrali túto hru, tak na to už určite prišli. Ja som sa to dozvedel od kamaráta, ten mi to poradil, že sa to dá aj tak prejsť tá misia a ja si myslím, že je to tak lepšie. Viem, že sa to dá aj trošku ťažšie, ale ja si to trochu usnadním. O, toto auto 10-10-5 si trvá cení. Úplný drift. To nedám. Som rádny drifter. A ja mám taký klacon. Ja, ten klaxon sa mi páči. Tak jsme tady. Nechoď tam předem! Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Boudáky rozmať pálkou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného, zkus toho mrknout.
Hodně štěstí, kamaráde. Jasně, díky. Jasně, díky. Tam taky preslo má. Jasně, díky. Tak, to sa... Počkaj, teraz nevím. Tak to, tam to napriehne. Teraz berme krabicu, neviem, či to poznáte. A takto... Takto... Takto ju položíme pred dvere a už by to malo byť v pohode. Poriadne! Porozbíjajte to, chlapci! Až by tí chlapci, keď sme položili tú bedňu pred tie dvere, tak oni tu tie dvere neotvoria a mali by sa dostať k nám. Neviem, či to poznáte, ak nie, tak ste sa naučili niečo nové. Ak hej, tak ste sa nenaučili nič nové a naučili ste sa to, čo už viete a tým pádom ste sa nenaučili nič. Aha, no, viete, aký je poučný tento let's play? No, na chvíľku to bude? No, poškodenie je dostatečné. Mne nadošlo to, no toho škoda. Také červenúčké očka. Poriadne to riadne. Rozplieskame to auto, no, okno, poď, poď, tlč. No, ešte jedna, poď. To má toto nejaké odolnejšie. No, tak nič, ja som to zlal za strany. O, nejakú citlivú myšku mám, to si musím ešte potom nastaviť. Žiadny problém, žiadny problém, žiadny problém. Nastavíme, opravíme, zničíme, Trošku, viete, treba vyklepať plechy. Trochu aj sklo treba vyklepať. Čo to? What the hell? To nedáme. Tady je! Ale... Ja som to vedel. Ja som to vedel. Ja som to vedel. Tak sme tady. Nechoď tam předem! Předem. Najdi si nejakou jinou cestu. Toho hlídače sejmi potichu, ať nevzbudíš pozornost. Boudáky rozmať pálkou a ohňostroj si nech až nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného, zkus to omrknout. Hodně štěstí, kamaráde. Tak, taktika je to dobrá. Taktika je to dobrá, len to treba urobiť rýchlejšie. Robíme to takto. Poškodíme tak akorát do toho ička. Poškodíme to auto a potom tam hodíme molotov, koktejl a všetko to tu vyhodíme do luftu. A podpalíme to tu. Máme si garden party. S molotov, koktejl. Treba na grillované auta na slavinke. Dobre, až po tojičko. Tak. Pojďme tu na narovnané pírka. Dobre. Zvládnuť.
Jo, dokázali jsme to. Jsme dobrý. Když jsem nič nekecal, jsem to už čakal, kedy to už konečně spravíme. Ale máme toho tvé, máme to. Elektrická, dve elektrická. Taká jedna elektrická. O, elektrická se bání. Elektrická. Za ňou. Hasiči. Niečo hasiť. Áno, asi viem čo. Kapslok som si zapol. Ľudia moji, prosím vás. Tu sa jazdí. Áno, po ceste sa chodí. To je za výchu. Elektrická. Na opačný smer. Tu sa nedá zbúrať lampa. No dá, ale vo väčšej rýchlosti asi. Tak, teraz prejdeme po... Čo mu zase Giuliano Bridge. Dymí mu auto. To není to naše. Počka, to není? To není oni. Ahoho. To je oni. Sam. Poď počkať, Pauli. Či? To je Paul, počkať, neviem. Ja si chmý... Dávno som to nehral. Je. Haha, všetli sme ho. Poď kamarát, poď. No, či nás zavedie do toho istého. Do tej istej... veci. Ukážem na to. Čau. Je to on. Jaj. Chudák. No počkej, ja si musím sa naučiť ten mena. Toto je... Sa... Pauli. Toto je Pauli, áno. A sám je ten... ten kľúčik. A ten vyšší je kľúčik. Presne. Aha. To sú rúšané. Musíme ho trhnúť. Má. Kniha! Policie! Joj, neznášam policiátu, neznášam. Maj sa krásne. Á, nechaj ma. Maj sa krásne. Čo? Ale... Čo robíš srandu? Všichni policisté byli alarmovaní. Môj pátra nebude. Díky moc, čau. Autokrámeš na letisku, necháte ma. Choj, necháš ma? Neotváraj sa. Pridaj, kamaráte, pridaj. Čo sa... A toto krásne pomedzi nich. To je taký tupný, sa zabije kvôli mne. To dáme. To dáme. Nehýbejte se! Tohle zatím nezvládnu. Je tam bouračka! Nehýbejte se! Tohle zatím nezvládnu. Do toho se ještě nedostanu. Nehýbejte se! Říkal jsem stát! Tam dobehneme, no. Říkal jsem stát! Tak to, čo si ty povedal, to ma už netrápi, ale viem, že ja ti utečem. Nepískaj, reve mi to uši. Prosím, ano. Nehýbejte se!
No, už ma prestanete hľadať, lebo tu... policajti... tupí. No, stačí. No, už to ubie, už to. Za chvíľku budeme mimo pátrania. Švihni, rýchlo. Nevedia, kde som. Aha, nevieš. No, Pauli tam už dávno bude a ja meškám. Šéf ma zbije. Trstinou ma umáti. Ale... no, paráda, už to ubieha. A máme koniec. Dovidenia, páni policajti. Ha, akože nič. Ja? Prosím ťa. Ja som nevinný. Ja sa nič nemôžem. Tak. No, ale nemám auto. Nemám si od čoho odložiť do garáže. To je problémik. Sa tu zozadu mám prísť. Ha, molotov party. Molotov party máme za sebou, ja sa napijem zatiaľ. Tak sme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce? Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráků. A než se z toho vzpamatovali, byli jsme v tahu. Morelo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskloval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuju. Bolt Esford. No čo, zeklo se to nějako. What the hell? No dobré. Pre dnešok to asi ukončíme. Spravili sme akurát tak nič moc, jednu trápnu misiu. Ale tak no, aspoň sme sa pobavili pri policajtoch. Nejak nám to seklo. Uvidíme. Ja dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak áno, určite zanechajte like. Po prípade odber. Možno nejaký krásny komentár. Ďakujem veľmi krásne, že ste to vydržali a sem a že ste pozreli toto video. Majte sa krásne, ahojte, čaute.